Moje meno je Martin, mám 35 rokov a som právnik. V podstate po posledných Vianociach som zistil, že sa necítim komfortne, necítim sa zdravotne dobre, pokiaľ vidím dve poschodia, som zadýchaný a zistil som, že moja nadváha je dosť vysoká a preto som sa vlastne rozhodol s tým niečo spraviť. Moja motivácia je hlavne zdravotná, ale v podstate určite chcem niečo spraviť aj pre seba, nabrať kondičku a venovať sa rôznym športom, ktoré by som v súčasnosti ani pre svoju váhu v podstate robiť nemohol. Keď som sa rozhodol niečo so sebou spraviť, začal som hľadať v podstate cestu alebo spôsob, teda cvičenie, ktoré by mi vyhovovalo najviac, a rozhodol som sa teda pre CrossFit. CrossFit mi prišiel ako záležitosť, ktorá je tímová, pretože nemám moc rád individuálne športy, radšej som v kolektíve. Bolo to niečo zaujímavé, niečo nové a niečo, kde som videl motiváciu, kde druhí, tí lepší ťahajú slabších a zároveň im pomáhajú zlepšovať sa. V súčasnosti sa mením, snažím sa zmeniť, motivuje ma to, pomáhajú mi s tým chalani z Red Royal CrossFit Team, mením stravu, mením svoje návyky, zvýšil som množstvo pohybu, cítim sa po prvých dňoch lepšie. V podstate môjim cieľom je v prvom rade zhodiť hmotnosť. Keď som začínal, mal som cez 130 kg, určite by som sa rád dostal niekde pod 100 kg, ideálne okolo 90. Samozrejme súvisí to aj s kondičkou, chcem nabrať kondičku, vytrvalosť, čo v podstate určite v rámci crossfitu je to zameranie ako na vytrvalosť, tak na výkonnosť. Myslím si, že ako v podstate to cvičenie, ktoré sa tu robí, k tomuto smeruje.